Sedíš v kine, najdôležitejšia scéna filmu, napätie by sa dalo krajať a zrazu len v pozadí. Ja chodím do kina ako na nejakú kultúrnu udalosť. Máš tam atmosféru, máš tam kvalitný zvuk, proste celé to prostredie je prispôsobené na to, aby si film vychutnal v čo najvyššej kvalite s čo najsilnejšími emóciami. A na Slovensku alebo vo všeobecnosti aj vo svete žijú ľudia, ktorí ti to proste musia. Naposledy som bol v kine, nechodím do kina často, naozaj len na filmy, ktoré by som chcel vidieť vo vysokej kvalite, vo vysokom rozlišení, mať z toho naozaj nejaký kultúrny zážitok. A potom príde človek a nepočuješ nič iné spoza seba, iba ako žere, ako nepríčetný s otvorenými ústami. Prídeš do kina, krásna atmosféra, film, na ktorý si sa tešil, sadneš si, všetko v pohode a zrazu nejaká dôležitá scéna. Harry sa dozvie, ako zomreli jeho rodičia a ty vtedy. Myslíš, že to boli oni? Nie. A za tebou si sadnú 4 ženy, akože v pohode, hej, kamošky išli spolu na film, to je úplne v poriadku, ale zrazu počuješ, ako on teraz zomre. Potom počuješ veci typu, že to bude podľa mňa on, kto zabíja. A potom ďalšie veci typu, myslíš, že ju podvádza? Film ťa navádza k tomu, alebo teda celý dej filmu ťa navádza k tomu, aby si tak sám hľadal nejaké prieniky v tom deji, aby si sa prispôsoboval, aby si to zamýšľal sa nad tým a zrazu za tebou sadne Sherlock Holmes do Má soukromá detektivní praxe má tu výhodu, že si své klienty mohou vybírat. Naozaj, proste ľudia, ak si chcete ísť pokecať, choďte do kaviarne a nie do kina. Sadnete si do strednej rady a znepríjemňujete život ľuďom okolo vás. Naozaj to je pre mňa strašne nepochopiteľné. A potom si povieš, dobre, no tak dámy sa rozprávajú, OK, no však pri nejakých dôležitých scénách filmu, no dobre. A teraz sedíš, pozeráš film, je tmavá scéna, hej, zase atmosféra brutál a čavo za tebou. Normálne ďalkové z kamióna. Lebo on proste sa nudí a potrebuje teraz odpisovať alebo potrebuje si niečo pozerať. Bratu, keď si išiel s frajerkou do kina a manželka ťa čaká doma a teba to nudí, tak proste buď si dám tichšie jas, alebo tam ani nejdem, alebo ju idem čakať vonku. A nie, že ja sedím a zrazu mi vypáli sietnicu, lebo ty si potrebuješ dať čo pozerať do A presne to prichádza aj s tými ľuďmi, ktorí majú radi spoilery. Pozeráš celý film, alebo teda si v polovici filmu, za chvíľu sa to začne akože rozuzlovať, za chvíľu to celé ti začína dávať zmysel a za tebou zase. To on je vrah podľa mňa. Nie, vážne? Naozaj? Keby som teba nemal, tak to ani neviem. A teraz vieš, ideš do kina, samozrejme popcorník, nachos, nejaká voda, to je všetko v pohode. Ale nie, že keď je tichá scéna, čakáš na rozuzlenie, už si celý napätý, už len sedíš, pomaly dýchaš alebo nedýchaš vôbec a čaja za tebou začne jesť nachos s otvorenými ústami. Ako keby som chcel ASMR na jedenie načosiek, tak si pozriem niečo úplne iné. Najlepší typ človeka. Film začína 2020. Dajme tomu, že originál film začne 2030, pretože sú tam nejaké reklamy na ďalšie filmy a tak pohode. Čiže film začne 2035 cca alebo 2030. Poď ma cícať. A potom vidíš, ak príde niekto 20 minút po začiatku filmu, čo mu vlastne odíde celá tá hlavná myšlienka toho filmu. A to, že príde neskôr, to sa stane, hej, nepredvídateľná doprava. A čokoľvek. No a zrazu on ti príde do kina. Ktorý sme rád? Ktoré sme miesto? Toto je aké číslo? A potom ti začne okopávať nohy, lebo on asi potrebuje sadnúť, aj on, aj proste ďalšia partia 4 ľudí. Čiže, no, ale viete, čo ma na tom najviac sere? Že to, že je niekto hlušný, dobre, v poriadku. To, že ľudia stratili nejaký rešpekt voči ostatným ľuďom, OK, no však. Ale kino je kolektívny zážitok pre ľudí, ktorí si chcú vychutnať film, rešpektujú jeden druhého, tešia sa na ten film, tešia sa na neho možno celý rok, kedy vyjde a môžu si ho pozrieť ľudia v pokoji a potom máš z toho úplne zážitok kvôli niekomu, kto potrebuje hučať, jesť na hlas. Ešte najlepšie, keď začnú srkať slamko. Ale proste, OK. Toto je len také krátke video. Ja by som chcel, aby ste sa možno so mnou podelili, aké vy máte skúsenosti s ľuďmi v kine. Napíšte do komentu, ja budem len veľmi rád. Alebo možno keď sa niečom vidíte, tak myslíte na to, že v tom kine nie ste sami a sú tam aj ostatní ľudia. Pretože naozaj ten lístok do kina, nehovorím, že je drahý, nehovorím, že je lacný, ale už keď ide niekto do kina a chce vidieť svoj obľúbený film alebo svoj budúci obľúbený film a chce si ho pozrieť v kľude, v pokoji a ničím nerušenie, myslíte aj na ostatných ľudí a buďte rešpektujúci. Čaute.